Siedme nebo toto ešte nezažilo. Áno, počúvam. Priamo pred kamerami sa Jurko dozvedel, že sa mu našlo nové srdce na transplantáciu. Čo si sa dozvedel? Že je srdce. Žiaľ, pre Jurka to bol posledný sen. Poradné chlapské. Šialené napätie medzi dcérou Mirkou. Neverí mi. Po tom všetkom, čo som spravila. A dobrou mamou Táňou, ktorá sa jej stará o syna. Až do krvi takto škriabala si ruky. Potom vyšla na ulicu a povedala, pozrite sa, mama ma zbila. A veľký americký sen pre bojovníčku Petru. Tak to vyzerá Times Square. V sedmém nebi. V úterý v 21.30 na Joy Family.